Ruky si ulož na hrudník pod kľúčne kosti. Zdvihni bradu, kútiky úst i zrak. Jazyk opri o podnebie a máličko predsun sánku. Následne špičku jazyka opri o vrchnú peru. Do tretice zošpuľ pery ako do bosku. Potrebovať budeš päty dlaní. Otvor veľké oči, no nedvíhaj čelo. Dlane prilož na oblasť spánkov a vonkajších kútikov očí. Jazyk opri o podnebie a zdvihni zrak. Privri oči, ako keď žmúriš do slnka. Pokročilejší môžu zapojiť pózu O, kedy sa snažíme o úsmev bez toho, aby sme túto pozíciu úst porušili. V pozícii O vystrečujeme celú tvár. Vyslov O, pery vťahuj dovnútra a bradu dole. Prsty rozlož rovnomerne po tvári. Zdvihni zrak a pokúsa o úsmev. Pery stále vyzerajú, ako keď vyslovuješ O. Precíť pod rukami vzniknutú kontrakciu. Vyvrátením zraku zapojíš i očný kruhový sval.